Dobrý podvečer, priatelia, sympatizanti priamej demokracie a fanúšikovia trvalo udržateľného rozvoja. Vítam vás vo vysielaní internetovej relácie Kontra. V minulej časti sme vám sľúbili, že vyhodnotíme vaše postrehy a z tých vyplynulo, že viac hlasov dostal hosť. Ďakujeme vám. Ešte predtým, než začneme, v krátkosti zrekapitulujem pravidlá našej relácie. Na začiatku dostane hosť priestor 4 minút na objasnenie svojej témy, potom nasledujú 3 protireakcie kontrovača v rozpätí 1 minúty a odpovede hostia na ne v 2 minútach. Na záver dostanú ešte obaja 1 minútu, aby presvedčili vás, našich divákov, o svojich názoroch. Poprosím ešte kontrovača, aby v krátkosti vysvetlil svoju úlohu v tejto relácii. Dobrý večer. No, úlohou kontrovača ako vždy bude kontrovať nášmu hosťovi, tak povediac, názormi z ulice. Pretože ulica má úplne iné názory než odborná verejnosť a našim cieľom je, aby sme priblížili troška aj odpovede na názory radových občanov, čo si myslia z ulice o danom probléme. Takže nebude to môj názor, čo budem tu kontrovať, ale bude to názor akoby z ulice od vás, občanov, ktorí chcete vedieť trošička aj z iného uhlu odpoveď na tú danú tému. Ešte by som chcel dodať jednu vec, že sledovanosť tejto relácie nás teší, že je dosť vysoká. Už nás pozrelo vyše 100 000 ľudí a je to číslo pravdivé. Na YouTube je číselník, ktorý neklame. A sme radi, že vás zaujímajú tieto naše témy, ale musím reagovať, lebo z tých 100 000 kliknutí a z tých množstva otázok, ktoré nám dávate, sa sem tam objaví aj nejaká impertinentná poznámka. A ja len nebudem hovoriť, kto čo napísal, ale len poviem. My vyrábame tieto relácie z 2 dôvodov. Ten prvý dôvod je, že Rada Európy urobila odporúčanie ešte z roku 2004 všetkým členským štátom, aby sa venovali otázkam výchovy k demokratickému občianstvu. A hlavne to odporúčali bývalým východným štátom, pretože demokracia není úplná samozrejmosť. Demokracia je súťaž a v tej súťaži lepší vyhrávajú. A Rada Európy vie, že súťaže sú aj nekalé a aby radoví občania obstali v tejto súťaži, tak preto spravila taký program, ktorý sa volá Výchova k demokratickému občianstvu a my sme sa ho zhostili, pretože od roku 2004 sa tu nikto nenašiel, ktorý by tento program realizoval. Takže není to, ako niektorí nás nazvali, že sa chceme ukazovať pred kamerou, že chceme dokonca uchopiť moc a že chceme sa vyťahovať, že čo všetko vieme. Nie, my na našom prípade, respektívne viacerých prípadoch, poukazujeme na nesprávny úradný postup, na nesprávne konanie polície, prokuratúry a pritom ešte ako občianske združenie to robíme v zmysle svojich stanov, ktoré máme riadne schválené a presadzujeme program Výchova k demokratickému občianstvu. Takže toľko pre tých neprajníkov. Nech sa páči, Otília. Ďakujem. Takže témou dnešnej diskusie budú problémy v justícii. Preto tu vítam hostia dnešnej relácie, podpredsedkyňu občianskeho združenia Občianske stredisko pre rozvoj demokracie a ľudských práv Danielu Molnárovú. Dobrý večer. Dobrý večer. A kontrovať jej bude Ján Molnár. Dobrý večer. Dobrý večer. Srdečne vás vítam na dnešnej diskusii. Ďakujeme. Takže poprosím vás, môžete začať, máte 4 minúty na rozobranie dnešnej témy. Ďakujem. Tretím z najvypuklejších problémov dnešnej spoločnosti za chudobou a nezamestnanosťou je podľa všeobecného názoru problém týkajúci sa fungovania justície, súdnictva. Vláda tento problém chce riešiť balíkom protikorupčných opatrení. Sudcovia za otvorenú justíciu zase obmedzením zásahu politikov do justície. Na začiatok
chcem povedať tiež také malé prehlásenie, že ma maximálne štve, že ako občianska aktivistka, ktorá sa venuje predovšetkým trvalo udržateľnému rozvoju, sa musím stále donekonečna zaoberať problémami ľudských práv a teda aj problémami justície, ktoré by už mali byť podľa mňa dávno za nami a konečne by mal nastať čas, kedy by som sa mohla venovať otázkam krásnych muškátov v oknách. Toľko na začiatok, ale aby som si nebrala čas, hneď prejdem k veci. Podľa môjho názoru problémy justície presne tak, ako všetky ostatné celospoločenské problémy, vyplývajú z jednej veci. A to zo zle postavených základov tejto spoločnosti. Zo zle nastaveného systému fungovania tejto spoločnosti. Tento zlý systém zasahuje do práce všetkých orgánov verejnej moci. Či sú to štátne orgány, teda zákonodárny orgán, výkonná moc, súdna moc a tak ďalej, samospráva. Tento systém totiž podľa mňa funguje tak, že nie je v ňom zakomponovaný občiansky princíp. Tento zle nastavený systém sa budem snažiť vysvetľovať na príklade aplikačnej praxe zákona 514 o zodpovednosti za škodu pri výkone verejnej moci. Problémy justície, presne tak ako všetky najzávažnejšie problémy v spoločnosti, majú podľa mňa spoločnú príčinu. A to sú, už ako som spomínala, základy. Základom fungovania spoločnosti je základný zákon štátu a to je ústava. Podľa mňa, žiaľ, naša ústava je tak koncipovaná, že chýba v nej tento občiansky princíp, je negovaný občiansky princíp v našej ústave. Nakoľko naša ústava nezabezpečuje funkčné referendum, napriek tomu, že garantuje občanom v článku 2 odsek 1 aplikovanie štátnej moci priamo, ale zároveň v ďalšom článku 93 odsek 2 a 3 neguje toto právo, garantované právo občanov. Zo základného zákona štátu vyplývajú podľa môjho názoru dve systémové chyby. Prvou je, že z legislatívnej tvorby zákonov je vynechaný občan a tým pádom je vynechaná aj celospoločenská diskusia, ktorá práve zabezpečuje najdôležitejšie pravidlá pri tvorbe zákonov, a totiž to, že zákon musí byť zrozumiteľný, jasný a musí byť v súlade s ústavou a medzinárodnými dohovormi. Z dôvodov vylúčenia občana z diskusie sa stáva, že zákony veľakrát nie sú jasné a napríklad zákon 514 o zodpovednosti za škodu pri výkone verejnej moci jasne a zrozumiteľne a presne nedefinuje pojem nesprávneho úradného postupu. Preto potom dochádza veľakrát k rozhodovaniu, tzv. Reštriktívnemu výkladu zákona, a dalo by sa to ľudovo povedať, že to je také rozhodovanie v rámci ľubovôle výkladu súdu. Za druhú systémovú chybu považujem neexistenciu občianskej kontroly prostredníctvom slobody prejavu. Ako je to v iných demokratických štátoch? Veľmi rýchlo to poviem, aby som nenaťahovala čas. V Rakúsku existuje vo verejnoprávnej televízii relácia, ktorá sa volá Občiansky advokát, ktorá má za úlohu práve predstavovať konkrétne prípady v rámci zodpovednosti za škodu pri výkone verejnej moci. Takto sa stane, takto je tá
občianska kontrola realizovaná prostredníctvom slobody prejavu. Ja si myslím, a moje konkrétne skúsenosti z konaní, ktoré som mala, ma presvedčili, že jedine občianska kontrola prostredníctvom slobody prejavu môže odstrániť korupciu, klientelizmus a zásah politiky do súdnictva. Ďakujem, nech sa páči kontrovač, prvá protireakcia. Ja si myslím, že v úvode ste načrtla veľa problémov, akože má táto spoločnosť. Jedno je pravda, že ako kontrovač musím priznať, že momentálne prebieha boj o novú ústavu, že je tu iniciatíva okolo pána Chmelára, ktorí chcú novú ústavu, pretože tvrdia, že táto ústava je nevyhovujúca. A s tým dá sa čiastočne súhlasiť, ale nemôžem súhlasiť s vami, že práve tá ústava je dôvodom toho, že sudcovia nesprávne rozhodujú. Pretože ja si myslím, že tá ústava nemôže vplývať na morálku toho sudcu a sudcovia rozhodujú podľa vlastného presvedčenia, dôkazy porovnávajú, hodnotia ich, majú na to vzdelanie. A môj názor je teda taký z ulice, že chyba je niekde inde, že chyba je v tej morálke sudcov, že tak, jak to hovoria aj z občianskej iniciatívy za otvorenú justíciu, že treba viacej vplývať na morálny kódex sudcu a viacej sa zaoberať tým jeho vedomím a svedomím. Ďakujem, nech sa páči. Máte 2 minúty na oponentúru. Nemôžem súhlasiť s vašim názorom. Nemyslím si, že morálka stačí, alebo že je nedostačujúca. Podľa mňa problémy v justície môže vyriešiť jedine odstránenie 2 systémových chýb, ktoré som naznačila vo svojom úvode. Pretože tieto umožňujú ľubovoľný výklad zákona, ktorý Ústavný súd Slovenskej republiky považuje za porušenie práva na spravodlivé súdne konanie. Teraz vám sa pokúsim vysvetliť, prečo si toto myslím na konkrétnom prípade, na konkrétnom konaní, ktorého som bola účastnička ako navrhovateľka so svojou rodinou. Išlo o to, že v našom prípade sme požiadali orgány činné v trestnom konaní o prešetrenie, či nedošlo k spáchaniu trestného činu pri dražbe nášho obydlia. Požiadali sme orgány činné v trestnom konaní, aby pri svojom výkone vykonali svoju povinnosť v zmysle ústavného článku 154c odsek 1 prednostne aplikovať dohovor o ochrane ľudských práv a základných slobôd, konkrétne článok 1 protokolu číslo 1 o ochrane majetku. Požiadali sme orgány činné v trestnom konaní preto, z takých dôvodov, že v našom prípade nastala taká situácia, keď sa vnútroštátny predpis, konkrétne zákon o dobrovoľných dražbách, ocitol v rozpore s dohovorom a dohovor nám poskytoval väčší rozsah ústavných práv. Túto našu požiadavku orgány činné v trestnom konaní ignorovali, nezačali vyšetrovanie, odmietli naše podanie. Napriek tomu, že sme preukázali, že v našom prípade došlo k svojvoľnému konaniu, pretože sme sa nachádzali v zahraničí. Poprosím vás dokončiť myšlienku. V čase dražby sme sa nachádzali v zahraničí, čiže dražba prebehla svojvoľne a navyše sme uviedli judikatúru Európskeho súdu pre ľudské práva, konkrétne úryvky z rozsudkov Winterberg proti Holandsku a Jatritis proti Grécku. V týchto rozhodnutiach Európsky súd pre ľudské práva uviedol, že žiadne rozhodnutie orgánu verejnej moci, ktoré je svojvoľné, nikdy nemôže byť zákonné. Ďakujem, nech sa páči, druhá protireakcia.
No musím vám oponovať v dvoch veciach. Poprvé, dobre som nerozumel tej otázke, to znamená, že či išlo o konanie v neprítomnosti a v nevedomosti tých vlastníkov majetka, a to sa považuje za svojvoľné konanie, alebo či svojvoľne konali orgán verejnej moci, ktorý im ukradol ten dom, nevadí. Ale práve na to tu máme zákon 514 o zodpovednosti za škodu pri výkone verejnej moci a občania majú možnosť zjednania nápravy. Je tu podľa mňa aj možnosť, že je tu zákon o prokuratúre, takže v tom vašom prípade ste mali požiadať generálneho prokurátora, aby vám vrátil späť porušené práva, pretože v zmysle zákona o generálnej prokuratúre je takáto možnosť, že generálny prokurátor, keď sa dozvie, že to bolo nezákonné a keď občania požiadajú, tak môže navrátiť späť porušené práva. No a ďalej si myslím, že ľudia majú možnosti potom aj obratiť sa na ústavný súd, majú možnosti do Štrasburgu, takže podľa môjho názoru, taký názor z ulice je, že funguje to tu dobre a nie sa prečo sťažovať. Ďakujem, nech sa páči. Musím to teda ešte upresniť. Jednalo sa o dražbu nehnuteľností, ktorá bola vykonaná dražobníkom v neprítomnosti a nevedomosti pôvodného vlastníka. Dražobník koná v mene štátu, to znamená, že je poverený štátom vykonávať činnosť verejného orgánu. Tento príbeh má však pokračovanie. Tak, ako ste správne podotkli, bolo potrebné využiť ďalší opravný prostriedok, ktorým je práve zákon 514 o zodpovednosti za škodu pri výkone verejnej moci. Podali sme žalobu a konanie skončilo právoplatným rozhodnutím súdu o zamietnutí našej žaloby. Súd zamietol našu žalobu s odôvodnením, že nemôže rozhodovať o nezákonnom úradnom postupe. Konanie sa skončilo zamietnutím z dôvodov podľa nás reštriktívneho výkladu zákona, nakoľko súd v konaní aplikoval ustanovenia, ktoré hovoria o nezákonnom rozhodnutí a ktoré sa netýkajú nesprávneho úradného postupu, pretože právnym dôvodom našej žaloby bol nesprávny úradný postup orgánov činných v trestnom konaní, vyšetrovateľa a prokurátora. Teraz je na mieste otázka, či je rozhodnutie súdu správne, alebo je nesprávne. Podľa môjho názoru je nesprávne, nie preto, že naša predstava je o tom, aby sme ten súd vyhrali, ale pretože si myslím, že pokiaľ sme my žiadali súd, aby rozhodol o nesprávnom úradnom postupe, tak súd mal riešiť nesprávny úradný postup a nemal aplikovať ustanovenia tohoto zákona, ktoré hovoria o nezákonnom rozhodnutí. Toto si myslím. Znovu vyvstáva jedna otázka. Prečo takto súd konal? Či to bol úmysel, alebo to bola nevedomosť, alebo nezodpovednosť? Odpoveď na túto otázku je veľmi ťažká. Objektívna pravda je však tá, podľa môjho názoru, že súdu prípadnú ľubovôľu vo výklade ustanovení zákona umožňuje samotný zákon, pretože ten zákon taxatívne nedefinuje, čo je nesprávny úradný postup. Ale ja si myslím, že tu je pes zakopaný. Súdu túto prípadnú ľubovôľu umožňuje samotný zákon, keďže nestanovuje taxatívne, čo je nesprávny úradný postup. Sudca je navyše ekonomicky závislý od štátu, nemôže byť potom nezávislý. A v neposlednom rade chýba občianska kontrola, preto podľa mňa by bolo treba uvažovať o tom, či v prípade zákona 514
by nebolo treba zaviesť občiansku porotu. Ďakujem, nech sa páči, posledná protireakcia. No, sú to tvrdé slova o porote, sú to tvrdé slova o zlých zákonoch. Ja som si nedávno pozrel vyjadrenie pani sudkyne Javorčíkovej na Smečku, tam bežia tie videozáznamy. Ona priznáva teda, že justícia pokulháva, že medzinárodné rôzne inštitúcie označujú našu justíciu za chybnú a nedôveryhodnú. Dokonca aj pani sudkyňa hovorila, že len 30% ľudí dôveruje nášmu súdnictvu, ale presto všetko si myslím, že toto sú určité také ohovárania, pretože je jasné, že sudcovia by mali vedieť rozhodovať správne, pretože majú na to vzdelanie, a potom občan, keď není spokojný s nejakým rozhodnutím, tak má možnosť odvolať sa. Má možnosť odvolať sa na krajský súd, potom má možnosť odvolať sa na najvyšší súd, potom má možnosť odvolať sa na ústavný súd a potom má ešte dokonca možnosť podať sťažnosť na súd v Štrasburgu, a tým pádom je podľa môjho názora zabezpečené, že občan sa domôže svojich práv. Ďakujem, nech sa páči, posledná protireakcia. Áno, máte pravdu, ale to môže trvať, vážený, minimálne 10 rokov, ak nie viac. Pretože jeden súd 3-4 roky, druhé odvolanie 3-4 roky, sťažnosť na ústavný súd, no tak tam to ide rýchlejšie, ale v Štrasburgu to tiež trvá veľmi dlho, pretože Štrasburský súd je vďaka tomu, že štáty nekonajú tak, ako by mali, preťažený. Pretože Štrasburský súd je svojou povahou subsidiárny. Presne tak, ako funguje aj náš ústavný súd. To znamená, že koná vtedy, ak nemôže konať všeobecný, alebo v prípade Štrasburgu vnútroštátny súd. To znamená, že vy musíte vyčerpať všetky dostupné opravné prostriedky. Chcem však podotknúť, že princípy Európskeho dohovoru o ochrane ľudských práv a základných slobôd musia byť zakotvené vo vnútroštátnom práve. A hlavný princíp Európskeho dohovoru, ktorý hovorí o zachovaní spravodlivej rovnováhy medzi potrebami všeobecného záujmu a potrebami ochrany práv jednotlivca, tento princíp musí byť zakomponovaný vo všetkých zákonoch, ktoré máme. A práve preto musí byť zachovaný, aby ľudia, občania neboli donútení absolvovať tortúru toho obrovského množstva rokov, až kým sa dostanú do Štrasburgu. To znamená, že treba riešiť veci doma, o tom hovorí dohovor vo svojich rozhodnutiach, a preto je veľmi potrebné, aby predovšetkým súdy rešpektovali článok 154c odsek 1, ktorý hovorí o prednostnej aplikácii dohovoru o ochrane ľudských práv a základných slobôd. Ďakujem. A teraz mi prislúcha rozhodnúť, kto podľa mňa podá lepšie argumenty, a ako vždy to bol kontrovač. Ďakujem. Ak sa vám toto rozhodnutie nepáči, napíšte nám, tešíme sa na vaše názory. Na záver dostanú ešte obaja 1 minútu, aby presvedčili vás, našich divákov, o svojich názoroch. Nech sa páči, pán Molnár, môžete začať. No tak ja by som na záver chcel povedať toľko, že taký názor z ulice vidíme, keď si klikneme na Smečko, kde chodia rôzne rozhovory, a jak som spomínal, pani Javorčíková tam hovorila o súdnictve, ktorá tiež hovorila o tom, že treba ten morálny kódex sudcu vylepšiť. A veľmi ma zaujal aj názor pána sudcu Hrubalu, ktorý hovoril vlastne o súdnictve asi v tom zmysle, že sudca je skutočne zodpovedný jedine sám za seba, pretože on musí skúmať tú pravdu, a pravda podľa neho je zosúladenie objektívnej reality
s vnútorným vnímaním alebo presvedčením toho sudcu. A teda všetci sa prikláňajú k tomu názoru, že je to vecou, ak sa stane teda nejaká nespravodlivosť a že tá medzinárodná mienka a verejná mienka je taká v neprospech súdnictva, tak je to len vecou toho sudcu, ale není to systémová chyba a tu treba len zdokonaliť proste výchovu tých sudcov, aby oni mohli ten súboj faktov, ktoré vlastne majú vo svojej pracovnej náplne lepšie zvládnuť a tým pádom budú spravodlivejší a verejnosť bude spokojnejšia. Takže je to len v tej vnútornej subjektivite sudcov. Ďakujem, nech sa páči, vaša posledná minúta. Opäť s vami nemôžem súhlasiť. Podľa mňa etika je vrch pyramídy. Ak je však pyramída postavená na zlých základoch, nikdy nedokráčame k vrcholu, k etike. Ak do pyramídy so zlými základmi vložíte čo najmorálnejšieho sudcu s bielou gloriolou, bude mať dve možnosti. Buď z labyrintu korupčných tlakov sa zblázni, alebo celý život prežije v labyrinte ústupkov a k morálke sa nikdy nedopracuje. Rovnako dve šance má aj občan. Buď sa bude sťažovať a nikdy sa nedomôže spravodlivosti, alebo rezignuje. Čo teda spraviť, aby sme čo najviac eliminovali korupciu a klientelizmus? Podľa mňa treba posilniť základy. Je treba posilniť základy poriadnym pilierom. A tentokrát treba ten pilier vyrobiť z poriadneho betónu s dostatočne veľkým množstvom železa. Pod tým betónom si predstavujem priamu demokraciu a pod železom slobodu prejavu. Myslím si, že je na čase, aby sa zmenil postoj tzv. Elity, ktorá sa správa k občanovi ako k verejnosti, ktorá je postavená do pozície akejsi hlúpej pospolitosti, ktorá potrebuje solidaritu. Vážená elita, my občania nepotrebujeme vašu solidaritu. Dnešný občan, vážení členovia oligarchie, sa už zobudil a žiada vás o akceptovanie jeho vôle. Ďakujem. No dovolte ešte ja, aby som teraz dal masku kontrovača preč. Už nie som kontrovač, ktorý reprezentuje názory verejnosti, ale člen občianskeho združenia a chcel by som to pritvrdiť, že veľmi sa mi páčil tento názor Danky a ja by som to chcel ešte pritvrdiť, že keby verejnosť vedela, tak jak sa dozvedela o gorile, že tajné služby spolupracujú s finančnými korporáciami a tzv. Gorily ovládajú politickú scénu a keby verejnosť ešte vedela, že vlastne celá tá nespravodlivosť je postavená nielen na tých základoch, jak tu bolo povedané, ale na tajnom dohľade nad občanmi. Vážení občania, nad týmto sa musíme zamyslieť, že už stačilo. Už stačilo ono po 89. roku zo strachu, aby sa socializmus neudržal a aby sa prešlo plynule na kapitalizmus, sa tu zaviedol tajný dohľad nad občanmi, ktorým mal zabraňovať tým spätným myšlienkám a ten tajný dohľad vlastne zariaďoval tú korupciu a ten systém nespravodlivosti. Takže stačilo, treba zrušiť tajný dohľad a treba nastaviť parametre tak, aby sme my, občania, zase mohli rozhodovať o veciach verejných, jak tu bolo povedané, priamou demokraciou a treba zaviesť, jak tu bolo povedané, jednu občiansku televíznu reláciu, občiansky advokát, kde by sa tieto jednotlivé prípady takto mohli verejne konzultovať, aby sa aj občania vzdelávali a aby aj sudcovia trošičku dostali strach, že donekonečna nemôžu vydávať nespravodlivé rozsudky. Nech sa páči, ukončite reláciu od Idea. Ďakujem. Veríme, že vás táto diskusia povzbudila k aktivite. Ďakujeme vám za pozornosť a tešíme sa na vaše názory. Dovidenia.
Dovidenia. Dovidenia. A nezabudnite, nevypínajte, ide ešte do Krútka spred 20 rokov. Je mi do smiechu báš do popuku, keď si predstavím, ako sa niektorí politici snažia oblbnúť nás. Vraj s rýlom v ruke začínajú novú jar, len aby nám s tým rýlom v ruke po voľbách nerozbili hlavu. Ale teraz vážne, pýtate sa, prečo ideme do volieb? Poviem vám veľmi fundovane, preto a basta, veď demokracia. Keď niekto môže zapalovať ohne, my môžeme hasiť. Ale vážne teraz. Hlási sa kanál číslo 6, Hnutie za slobodu prejavu. Prečo ideme do volieb? Nezávislé videofórum občanov sa 2 roky beznádejne snažilo demonopolizovať štátnu televíziu a uzákoniť NOTES, nezávislú občiansku televíznu spoločnosť, ako rovnocenného partnera štátnej televízie. Nepomohla ani tisíce petícií zaslaných parlamentu a vláde. Slobodu prejavu v televízii považujeme ako nenahraditeľnú súčasť demokratickej spoločnosti. Ako jedinú zbraň národa, obhajovanie našej vôle a zábezpeku proti možnej parlamentnej totalite. Dosiahnuť skutočnú slobodu a demokraciu nie je také jednoduché. Tých temných síl, ktoré sa snažia prevziať moc, je v skutočnosti viac, ako si vieme predstaviť. Egoizmus, karierizmus a skryté negatívne emócie vyvolávajú chuť po moci, po nekontrolovateľnej moci. Preto je potrebné vybudovať taký kontrolný mechanizmus, aby sme zabránili rozvoju negatívnych emócií. Udržať slobodu a demokraciu sa nepodarilo ani takým osobnostiam, akými boli Masaryk, Štefánik alebo pán Dubček. Z vývoja na našej planéte môžeme pozorovať, že sloboda a demokracia sa môže udržať len v 2 spoločenských systémoch. Ten prvý je v decentralizácii moci štátoprávnym usporiadaním. Spolková republika Nemecko, Rakúsko, Švajčiarsko to rieši spolkovým usporiadaním krajiny. Zväčša v každej krajine vládne iná strana, iný parlament a to je jediná zábezpeka voči možnej parlamentnej totalite. Druhý stavia na občianskom kontrolnom mechanizme. Vo Veľkej Británii, Francúzsku a USA, kde je moc centralizovaná, zábezpeku voči možnej parlamentnej totalite tvoria nezávislé občianske televízne spoločnosti. Tieto plnia funkciu akéhosi psychológa utlmujúceho negatívne emócie. Preto Hnutie za slobodu prejavu presadzuje zdvojený kontrolný mechanizmus pre zabezpečenie slobody a demokracie aj pre budúce generácie. Presadzuje spolkové usporiadanie Slovenska s minimálne 9 spolkovými krajinami a uzákonenie nezávislej občianskej televíznej spoločnosti ako jediného ochráncu voči možnej parlamentnej totalite. Sú to 2 systémy. Nezávislé videofórum občanov sa snažilo vybudovať aspoň jeden jediný systém. V tejto myšlienke nás pred voľbami podporilo veľa významných štátnikov. Zuzka má list od pani Margaret Thatcherovej, ktorá podporila celú túto našu myšlienku. Karol má list od pána Mitterranda, francúzskeho prezidenta, ktorý takisto podporil túto myšlienku. Marian má list od pána prezidenta Spojených štátov amerických, pána Busha, ktorý takisto podporil túto myšlienku. Ja tu mám list od anglického guvernéra, mám tu listy z Európskeho parlamentu, ktorý nám vyjadril podporu v našom úsilí. Pani Margaret Thatcherová nám píše: so záujmom sme si vypočuli vaše plány o nezávislej televíznej spoločnosti a plne súhlasíme s vami, že nezávislé masmédia bez politického riadenia majú životaschopnosť v demokracii. Z francúzskej prezidentskej kancelárie sme dostali tento list. Vaša žiadosť sa dostala do pozornosti hlavy štátu a dostal som príkaz vám odpovedať. Našou záležitosťou sa zaoberá pán Thibault Béavé, ktorý má na starosti kultúrne medzinárodné vzťahy. Pán prezident Bush nám oznámil, že na základe našej žiadosti utvoril International Media Fund, ktorý bude pôsobiť aj v Československu. Aj kanadský guvernér podporil naše úmysly. Najviac nás ovšem potešil list z Európskeho parlamentu, kde vyjadrili podporu samozrejme a ubezpečili nás, že celú vec budú v Československu sledovať. Ako vidíte, boj o demonopolizáciu štátnej televízie začal. O pomoc sme požiadali aj našich štátnych predstaviteľov. Začali sme u vlády pána Číča, bezúspešne, vlády pána Mečiara, tiež bezúspešne, a vlády pána Čarnogurského, tiež bezúspešne. Boli sme presvedčení,
že prvoradou úlohou po revolúcii musí byť priorita v tej oblasti, ktorá v totalitnom režime najviac trpela. Duševný útlak, nesloboda prejavu, to boli hlavné dôsledky totality a upevňovania moci komunistov. Licencie boli udelené, ale vláda ich zamietla. Ktorý z politikov bude chcieť byť po voľbách kontrolovaný nezávislými televíznymi spoločnosťami? Tak teraz už chápete, prečo ideme do volieb? Obávame sa veľmi vážne, že po voľbách nebude mať kto obhajovať demonopolizáciu televízie. Tieto naše otázniky, ktoré tu vznikli, sú vo vašich rukách. Skutočne záleží len na vás, či ostanú otáznikmi, či sa nám podarí vybudovať kontrolný mechanizmus aj voči vlastným negatívnym emóciám. Na dnes je to všetko. Lúči sa s vami Hnutie za slobodu prejavu. Ahoj! Ahoj!